Poďme si ďalej ukázať validácie. Čiže OK, povedzme si, že máme nejaké, chceli by sme tam pridať nejaké validácie, aby sa nám napríklad nemohlo stať, že dátum vytvorenia je niekedy v budúcnosti, že musí to byť v minulosti, prípadne IDčko, aby nemohlo byť záporné, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže v podstate aj v zadaní ste už mali niečo, respektíve v tomto zadaní máte niečo také, že nejaké také základné validácie by ste tam mali spraviť. A potom v podstate ukážeme si teraz, že akým spôsobom sa to dá ošetrovať na strane Springu pri tom, ako mi ten používateľ posiela nejaké dáta. Hej. Čiže v podstate tento index a submit sú rovnaké ako v tom predchádzajúcom. Hej. Pribudla mi to akurát jedna vec, nejaký binding, to si ešte povieme. Čo tam vlastne sa deje. Čiže zase, poďme sa pozrieť, že čo sa stane. Tu som akurát ten item zase zjednodušil, zase je tam iba IDčko, name a creation date, hej. Takže iba tieto tri atribúty, ja som zase zabudol zhodiť tento form, takže toto stopneme. Dobre. Pribudli tu ešte nejaké anotácie, k ním sa ešte vlastne vrátim. Povieme si, čo znamenajú. Čiže znova otvoríme si browser localhost 8080. Vidíme tu v podstate zjednodušený ten formulár. Viem tam zadávať nejaké IDčko, hej. Viem tam zadávať nejaké meno, viem tam zadávať nejaký creation date. Pokiaľ by som tam dal submit, teraz kliknem, v podstate mi tu pribudne mi tu aj nejaká hláška, že toto číslo musí byť väčšie, alebo rovné nule, hej. Toto je automaticky generované Springom, čiže má tam nejaké predefinované texty. Vidíte, že veľkosť musí byť medzi 1 a nejaké veľké číslo. Tu som dal iba, že string, že nesmie byť prázdny, že musí tam byť, to meno musí mať aspoň jeden znak. A na tento creation date tak mi vyhodilo nejakú výnimku, hej. Iba mi hovorí o tom, že vlastne nevie ten prázdny string, hej, pretože posiela to na backend ako prázdny string, lebo som tam nezadal žiadnu hodnotu. Tak ten vlastne nevie spätne vyparsovať, hej. Čiže text could not be parsed, index 0. Čiže nedokáže mi vyparsovať tento string, hej. Čiže hlási mi tu nejaké chyby. Poďme sa pozrieť teda, že akým spôsobom toto vieme zabezpečiť. Čiže do toho modelu som pridal nejaké anotácie. Keď si pozrieme, že odkiaľ tie anotácie idú, tak je to priamo z nejakého javovského balíčka, čiže máme, že JavaX Validation Constraints, hej. Čiže priamo v tomto javackom nejakom balíčku existujú nejaké validácie, hej. Na tie validácie sa štandardne používajú, respektíve štandardne, Spring na to používa anotácie, čiže máme napríklad long ID, a ja mu poviem, že musí tam byť minimálna hodnota je 0. To znamená, že nesmie to byť záporné číslo, hej. Môže to byť nulové a vyššie. Možno by tam ešte malo byť teoreticky nejaký unique, ale ten pozerám, že to nemá, hej. Čiže možno by som chcel asi nejaké unikátne číslo na IDčko. Pokiaľ si pozrieme name, tu nám hovorím, že nesmie to byť 0, čiže tá referencia nesmie byť 0 na string a musí byť dĺžky minimálne 1. Čiže nesmie tam byť ani prázdny string. Local datetime, tam hovorím tiež, že nesmie to byť nulová referencia. A čo sa týka tej hodnoty, tak tu používam nejakú anotáciu, že past or present. Čiže musí to byť dátum v minulosti alebo aktuálny dátum, hej, dnešný. Čiže nemôže to byť budúci dátum, nemôže to byť v roku 2022. Hej. Tieto validácie potom na frontende, respektíve pri tom bindovaní, pri tej transformácii tu, hej, v podstate validujeme, hej, tu je to ešte anotácia valid, čiže tie validácie sa potom používajú pri transformovaní toho stringu z
toho webového browseru naspäť do nejakého objektu v Java. A kebyže si pozrieme v podstate ten kde to máme? Tu kebyže sa pozrieme do Javy, že aké všetky validácie tam existujú, tak hej, tu máme nejaký zoznam. Či máme tam size, pattern, či pokiaľ by sme chceli robiť nejaké regulárne výrazy, past, čiže to sa týka dátumov, null, not null, min, max, future, digits, OK, že aby to muselo byť číslo decimal min, decimal max, assert true, assert false, hej. Čiže nejaké také základné validácie tam máme zadefinované, a ktoré môžeme používať. Do tohoto HTML-ka, do toho indexu mi tam ešte pribudla nejaká jedna časť, hej, tieto riadky. V podstate, o čo tam ide, je tam nejaký if, čiže tak ako aj v Java, respektíve v nejakom kóde, vieme písať nejaké podmienky, tak aj v tomto timelife vieme písať tiež nejaké podmienky. Čiže napríklad celý tento tag aj s obsahom sa mi zobrazí iba v tom prípade, ak ten field, toto idečko, obsahuje nejaké errory, hej, že zlyhala tam, spadla tam nejaká validácia, čiže nie je to validná hodnota, hej. V tom prípade tam vlastne vypíšem tú chybovú hlášku, čiže pomocou toho TH errors donútra do toho tagu vlastne vypíšem tú chybovú hlášku, hej. Čiže to, čo sa mi tu zobrazuje, hej, táto hláška, tak to je vlastne, to mi zabezpečuje toto, hej, TH errors ID. Čiže píšem chybové hlášky toho idečka. Dobre, čiže poďme sa ešte pozrieť na ten binding. Tunak je jedna vec dôležitá, že ako sa to správa, aby sme vlastne vedeli tomu používateľovi zobraziť tie chybové hlášky, aby sme ho vlastne nepustili ďalej, tak akým spôsobom toto vieme zabezpečiť. Čiže čo tu spravíme, povieme Springu, že nám tam má v podstate zároveň s tým modelom a s tým itemom, ktorý nám tam prichádza, ešte pridať nejaký jeden objekt, binding results. Hej. Čiže to je vlastne objekt, v ktorom sú uchovávané informácie o tom, či sa podarilo tento tie data, hej, ten dlhý string, nejaký zakodovaný, nabindovať, čiže nejakým spôsobom napárovať, vytvoriť z toho tento item. Hej. Ten item je zase anotovaný, že valid, čo to znamená, že tam prebehne tá validácia. Čiže pozrieme sa, či pri tom bindovaní nastal nejaký error, hej, že ak to má nejaké chyby, tak vrátime index. To znamená, že toho používateľa nepošleme na ten submitted, hej, že nedovolíme ho, nepustíme ho ďalej, vrátime mu tú istú stránku. Hej. Tým, že mu vlastne vraciame stále ten istý index, s tým istým modelom, tak vlastne tu sa mu akurát, čo potom odoslane sa mi zobrazí tá istá stránka, akurát sa tam doplňa tie chybové hlášky k tým konkrétnym fieldom. Hej. Čiže keď si zase pôjdem sem a poviem OK, že musí by to byť väčšie rovnako 0, dám tam 10, kliknem na submit, znova sa mi zobrazí tá istá stránka. Teraz toto idečko už je validné, čiže zmizla mi tá hláška. Keďže tu dám nejaký name, dám submit, zmizne mi tá validácia, lebo už je to validné. Takisto pokiaľ by som tu ešte pridal nejaký dátum, povedzme, že ešte chceme okontrolovať, či táto validácia funguje, tak by sme dali nejaký budúci dátum, ale reálny dátum, aby mi to nespadlo pri parsovaní. Dám submit, hej, a hovorí, že must be date in past or present, čiže neakceptoval takú hodnotu. Tak dáme niečo z minulosti. Hej, a teraz keď dám submit, konečne už to nemá žiadne errory. Hej, čiže už vlastne
toto, táto podmienka je false, čiže ideme sem, vytvorí sa mi do toho nového modelu, sa mi pošle ten novo vytvorený item, hej, a presmerujem toho používateľa na, zobrazím mu submitted, hej. Čiže zobrazím mu HTML, kde už sú tie dáta iba viditeľné, nedajú sa upravovať. Hej, čiže takýmto spôsobom viem spraviť nejakú validáciu, čiže vlastne stále ho držím toho používateľa na tom indexe, hej. Kým to má nejaké chyby, tak ho stále držím na tom indexe, zobrazujem mu tam tie chyby. Ak už to nemá žiadne chyby, že je to celé OK, môžem to nejakým spôsobom spracovať, môžem to, povedzme, že tu by som to vedel pridať do nejakej kolekcie, do nejakého listu, prípadne uložiť do databázy. Potom v podstate jedine, čo spravím, tak ho niekam presmerujem. Čiže pokiaľ by som nechcel ho presmerovávať, respektíve nechcel tam zobrazovať ten model, tak by som toto tam ani nemusel mať, nie je to povinné. Hej, čiže tento model by tam napríklad vôbec nemusel byť. Hej, ja vedel by som ho, povedzme, presmerovať na nejakú stránku statickú.